Nejaká tmáva zase. Ahoj, vítajte pri dnešnom videu. Dnes vám poviem 5 tipov na psychologické knižky. V minulom videu som vám slúbila viac psychologického obsahu, takže prvé video je tu. Všetky tieto knižky som sama prečítala, pretože by som vám neodporúčala niečo, čo som sama nečítala. Z tých 5 kníh mám iba 2 pri sebe fyzicky, ostatné som čítala buď online, alebo som ich mala požičané z knižnice. To isté platí aj o týchto knižkách. Myslím, že ešte niektoré budú dostupné aj v knihkupectvách, niektoré možno nájdete v antikvariate, ale hlavne určite všetky nájdete v knižnici. Tieto knižky nie sú učebnice, myslím, že by nemalo zmysel vám hovoriť o učebniciach, ktoré som sa učila počas svojho štúdia psychológie na vysokej škole, ale sú to knižky, ktoré som čítala pomimo od známych svetových psychológov. Vybrala som také, ktoré ma osobne oslovili a boli napísané takým spôsobom, že sú vhodné aj pre ľudí, ktorí sa nevyznajú psychologickej terminológii. Myslím, že môžeme začať. Prvá knižka, ktorú vám odporúčam, je od Viktora Frankla a volá sa A přesto žiť životu áno. Túto knižku som čítala minulý rok, alebo ten predtým, nie som si teraz istá, ale viem, že som vydávala aj do niektorého prečítaného. Takže táto knižka ma zaujala hlavne tým, že sa odohráva v koncentračnom tábore. V podstate autor popisuje svoje zážitky z koncentračného tábora, ako sa tam dostal a ako to tam prežíval, pretože on bol jeden z mála tých, ktorí to prežili. A analyzuje tam nielen svoje prežívanie, ale aj prežívanie ostatných ľudí, ktorí boli okolo neho. Frankl je zakladateľom logoterapie, to znamená, že je to psychologický prístup zameraný na oceňovanie a podporu toho, čo je v človeku dobré, to, čo človeku pomáha. A presne takýmto spôsobom sa aj Viktor Frankl dostal vlastne z koncentračného tábora, prežil to a zvládol potom aj všetky tie psychické následky, ktoré to prináša. Je to veľmi tenká knižka, myslím, že nemá ani 200 strán, ale musím povedať, že je to veľmi ťažké čítanie. Hej, proste je to o koncentračnom tábore, je to smutné, je to v niektorých scénach dosť nepríjemné, ale veľmi sa mi páči štýl spracovania tej knižky a slnečko. A tiež mám pocit, že si každý z tej knihy zoberie niečo do svojho života, čo sa mu potom, čo si zapamätá, čo potom môže použiť. Ďalšou knižkou, ktorú tentokrát mám fyzicky pri sebe, je Naučený optimizmus od Martina Seligmana. Táto knižka je pomerne obsiahla, ale vôbec to nie je také tragické, pretože je písaná takýmto spôsobom. Seligman je zakladateľom pozitívnej psychológie. To znamená, že sa zaoberá opäť tým, čo môže človeku v živote pomôcť, tým, ako zlepšiť pohľad na svet. Táto kniha obsahuje rôzne testy a cvičenia, ktoré pomáhajú pri získaní optimistického pohľadu na svet. Musím povedať, že keď som ju dočítala, tak som mala veľmi pozitívny pocit a že v niektorých veciach naozaj zmenila moje vnímanie. Spôsob písania tej knižky je trošku odlišný od Viktora Frankla. Táto je trošku viac odborná, ale je tam veľa príhod z experimentov napríklad. Väčšinu tej knižky naozaj zaberajú tie testy a cvičenia, takže to máte prečítané veľmi rýchlo. A musím povedať, že sa určite po prečítaní tejto knižky dozviete o sebe ďaleko viac. Takže ak budete mať chuť na niečo pozitívne, ale nie motivačné, tak môžete kľudne siahnuť po tejto knižke. Autor sa taktiež zaoberá pojmom naučená bezmocnosť, čo je presne opačný pojem oproti naučenému optimizmu. A tieto pojmy tam skvelo vysvetľuje aj na príkladoch, takže sa určite niečo zo psychológie dozviete. Ďalšia knižka, ktorú tu nemám fyzicky pri sebe, je kniha Všetko trvá krátko od Irvina Jaloma. Jalom je predstaviteľom existenciálnej psychológie, to znamená, že sa zaoberá zmyslom života, existenciálnou úzkosťou a všetkými ostatnými vecami, ktoré sa dajú zhrnúť do balíka existenciálnych záležitostí, pretože tam toho strašne veľa, aj to fakt nebudem menovať.
Všetko teda krátko je knižka, ktorá obsahuje niekoľko autorových vlastných skúseností a zážitkov s pacientmi. Počas toho, ako autor rieši problémy ostatných ľudí, vyplávajú na povrch aj jeho vlastné problémy, ktoré potom tiež rieši a o tom všetkom píše. Od Jaloma som taktiež čítala aj ďalšie veci a tie sú tiež veľmi dobré, ale povedala by som, že táto je zajedno najkratšia z tých vecí, ktorú som od neho čítala. A je to knižka, ktorá najviac približuje prácu psychoterapeuta. Takže ak vás zaujímajú tieto veci, čo sa týka psychoterapie alebo existenciálnej psychológie, tak toto je určite perfektná knižka pre vás. Tie kapitoly sú naozaj krátke a celá tá knižka vôbec nie je rozsiahla. Dá sa v pohode prečítať za niekoľko dní. Ako hovorím, je to písané takou poviedkovou formou, takže verím, že sa vám to bude páčiť. Druhá knižka, ktorú tu mám fyzicky, je kniha, ktorú som už spomínala v predchádzajúcom prečítanom. A je to knižka Žiť sa musí od Franka Tellisa. Autorom je britský psychológ, ktorý má prehľad v oblasti psychológie samozrejme. A v tejto knižke popisuje jednotlivé psychologické smery a myšlienky najznamejších psychologických autorov. K tomu samozrejme pripája svoj vlastný názor a celé to vysvetľuje takým spôsobom, ktorý je úplne v pohode pochopiteľný pre človeka, ktorý nikdy nič psychologické nečítal. Táto knižka bola skvelá, ja som jej dala plný počet hviezdičiek a určite ju odporúčam každému. V knihe autor vysvetľuje pojmy ako je identita, skreslenie, hlbšie pochopenie, menej cennosť, chcenie alebo prijatie. Naozaj táto knižka sa číta veľmi jednoducho a mne sa páčila od začiatku až do konca, nevytkla by som jej jediné slovo, je doplnená ilustráciami. Perfektná knižka, určite by som dala do ruky každému, koho aspoň trochu zaujíma psychológia. Posledná knižka, ktorú vám chcem odporučiť, je knižka zase z úplne inej časti psychológie a táto knižka sa volá Dejiny psychológie a je to autora menom Morton Hunt. Nezlaknite sa, táto knižka je naozaj veľmi rozsiahla. Teraz hlavy vážne neviem, koľko mala strán, ale bolo to fakt veľa. Ale je písaná spôsobom, ako by ste čítali príbehy. Je to naozaj veľmi pekne popísané na základe jednotlivých príbehov z histórie. Autor odhaluje históriu psychológie. A tento spôsob písania je úplne perfektný. Naozaj ja som mala prečítanú veľmi rýchlo. Lebo ma nie len, že ten odbor baví, ale aj spôsob písania tej knižky bol skvelý. Samozrejme má také trošku kratšie kapitoly, ktorých sa človek nestratí a musím ju odporúčiť všetkými desiatimi, pretože to je ďalšia knižka, ktorú by si mal prečítať každý, kto sa aspoň trochu zaoberá psychológiou. Inak toto bola jediná vlastne knižka, ktorú som mala aj na skúške. Ale teda tým, že je písaná takýmto opisným spôsobom alebo spôsobom proste rozprávacím ako vo forme príbehov, tak som vám ju tu určite chcela odporúčiť. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Dúfam, že to v tomto videu nebolo také zle so zvukom. Bo som mala trošku problém. A teším sa na vás pri ďalšom psychologickom videu, alebo pri ďalšom videu celkovo. Uvidíme, čo vyjde skôr. Majte sa, držte sa a ostaňte zdraví.